Pôvodne by to mala byť séria Minecrafte. Ešte narežeme prvé drevo. Takže narežeme si drevo. Musím dám bez vajnej kryši. Inak budeme sa to snažiť naanimovať. Takže ak mi to nevyjde, tak sa aj nedivte. Budeme si točiť ďalší video. Takže spravíme si nejaké základné nástroje. Krompáč a prístup do sekerku. Ja sa ho sekerkou lepšie poviem. No čo? Pokiaľ môžeme si ísť načať nejaké veci, na tieto auto. Poď. Ktoré máme? To je hlavné. Uj, tejga. To moc nerád. Tejgu ja moc nemusím. Radži, tam, že nebývajú ovce v tej tejge. Že ich tam... No bývajú tam, ale ich tam že nemal. Takže radím vám, nechoďte moc do tajky, keď nemáte ešte postel. Samozrejme, ja ešte postel tiež nemám. Takže ja sa tiež kameň aj, aspoň. Koľko uhňa. To by mohlo stačiť, aspoň budem jesť. Samozrejme, hop. Hneď bojovať nejdem. No tak asi budem bojovať o svoj život. Lebo samozrejme, ako... Ja nie som profesionál v Minecrafte, ako napríklad Moon, asi Mister. Clarissa, Teresa, no. Ale nie som baba. Poradím vám, ako ma chcete odhaliť, tak vám poradím dve veci. Mám 10 rokov, teda už 11. A vlastne, ak ma chcete odhaliť, no, tam mi dajte pekne rýchlo tých 10 000 odberateľov. Dobre? Dobre, zabili sme to. Skvelé. Neviem sa. Neviem. Malá? Malú si im nekupovala. Je to ten nový biom. Tak toto je win. Ako ja poviem, takže toto je určite na nejaké série. Budem musieť využiť hlínu. A kameň nechcem využiť. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop. Tak, je to. Zase mi, čo bolo v tejto rokline? Nie, ja si... Nie, len ja si rozprávam aj tak, keď sám pre seba, vieš. Povedz mi, keď pôjdeme. To proste naťažím nejaké to drevo. A pôjdem. Ona čo chceš? To má všetko. Ona má všetko. Ešte si vynazbieram 5 dreva. Budem to musieť naspídovať. Takže asi viem už, čo spravím v edite. Ak sa mi vlastne napodarí. No ak sa mi podarí naeditovať to. Hop, posledné drevo. Tak ja sa teda posnažím naeditovať to. Takže potom buďte radi, ak sa mi to podarí. Takže aj dúfajte, nech sa mi to podarí. Ona máš tam všetko. Dúfam, že už mi... Všetci to, čo vidia vlastne toto video, tak prosím dejte odber. Mne sa to veľmi to. Ja budem veľmi za to rád. Za každého nového odberateľa máme nového bojovníka do války proti môjmu kamarátovi, ktorý má že 100 odberateľov. Takže prosím, dajme aspoň tých 10. Dobrá, to by mohlo byť koniec pre sériu, zabijeme ešte tú ovcu. Ovická sa to pozeráš, tak prepač. Prepávam tvoje prsta. Aj buchov je inak dobrý. Takže toto bude koniec pre série. A ďalšia ovca. Kde? Kaos? A koniec, čaute.